So tell me what's the rush. You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did, I'm a trouble kid. You can't break my code. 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 Yeah, you can't. Takže čaute, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré začínam takto nezvyčajne u nás doma na gauči. Rozhodol som sa, že natočím toto video s tým, že sa budú robiť nejaké veci na M5 a spravím z toho nejaké, dúfam, zaujímavé video, ktoré sa bude páčiť, takže ponúkol mi jeden týpek z Česka Meisterschaft Performance z vody za tie moje Eisenman Race tlmiče. Dohodli sme sa, že to teda zoberieme, hej, že si ich vymeníme, tak budem dúfať, že toto video bude minimálne rovnako zaujímavé ako to predtým a ukážeme si niečo z M5 ďalšie. No nič, poďme na to, čo? Toto sú moje nové tlmiče na M5, respektíve tieto tlmiče mi doma ležali už necelé 2 roky v pivnici zaprášené a nevyužité. A úplne mi padlo vhod, že mi vlastne tento chalanisko alebo tento pánko ponúkol na výmenu tie z vody. Takže tak, neviem čo ďalej mám povedať k tomu. Takže dneska máme ďalší deň a ideme k autu s tým, že idem prirovnať túto môj nový klapkový výfukový systém. Takže či vôbec sa mi tam zmestí a uvidíme potom, ako sa to bude robiť ďalej. A taktiež dneska bude proste výlet do Česka. Takže ukážeme si to trošku neskôr a uvidíme. Dobre, došli sme k tejto zaprášenej M5, ktorá tu postáva zase už nejakú dobu. Takže toto bude môj nový systém výfukový, a.k.a. klapkový tlmič, ktorý druhý mám doma ešte. Tlmiče, ktoré sa idú vymieňať, máme tu, v tomto bordeli fajnovom. Dobre, takže máme to takto pekne vedľa seba. Toto boli doteraz moje tlmiče, ktoré boli nahodené. Je to značka Eisenman Race, stojí okolo 3600 €. Toto bol môj tlmič, keď som auto kúpil, respektíve to skôr nebol tlmič. A tento tlmič som mal doma asi 2 roky skoro a vlastne nebol využitý a teraz, keby to takto padlo vhod, tak to pôjdeme trošku skombinovať tieto dva dokopy a tento pôjde preč úplne. Takže zatiaľ si to chcem pomerať, či sa mi to vôbec vôjde, ale myslím si, že to pôjde. Dúfam, že tento tlmič aspoň spraví niečo s tou klapkou, keďže tieto racy boli akože extrémne hlučné a v kombinácii s tým môjim výfukom to bolo úplne že neskutočné. Takže dneska si ukážeme, ako ideme zaniesť tieto tlmiče preč do Česka a vymeníme to za niečo lepšie. A to sú Meisterschaft Performance z vody, ktoré neviem, kedy sa budú nazvať, ale tipujem, že dúfam, že ešte v tomto videu, niekedy neskôr. The next day. Ty kokos, to je raketa, čo nás bere do Česka. To je raketa. Dobrú chuť. Profi záber, že už to je nachystané. Nič, ideme na výlet, môže to začať. Dobre, takže máme tu ďalší deň. Naštartujeme si M5 na studeno. Stojí tu už asi týždeň, 2. Bez štartovania, bez všetkého, som na tom nejazdil. A bude to rachot, nemá to tlmiče, nemá to nič. Ale to dneska dúfam poriešime tie tlmiče a dúfam, že dneska sa mi podarí nahodiť obidva. No. Kamaráde, otvoril sa mi kufor. Z ničoho nič. Takže bude to brutálny štart. Vypol som ten tupec. No, ideme na firmu, kde budem
vlastného slova v tom aute normálne. Extrém. Fakt extrém. Three weeks later. No dobre, takže ja už som vyrazil, mám tu romantiku pri sunsetíku fajnovom a ideme do Trnavy. Konečne sa k tomu dostalo, ideme robiť ojničné ložiska a všetko okolo toho, takže poďme sa pozrieť na to, ako to dopadne. Tak a poďme za Tomášom. Natankovali, skúla sa strach, či? A môžeme ísť za ním. Dal som nejaký hotdog, nejakú vodičku. Žijem, prázdne vrecká mávam. Pijem, fajčím, na svet nenadávam. Dobre, takže máme tu vsúku číslo 2. S Kikom sme sa teraz stretli v Trnave, ako som spomínal, kde som ja zanesol auto do servisu. Netočil som tam nejaké zábery, kde som rozprával na kameru, čiže teraz si ukážeme len nejaké detaily. To, čo sa všetko robilo, koľko to stálo a hlavne v akom to bolo stave, to bude zaujímať asi najviac ľudí, si ukážeme neskôr. Takže takto vyzerá práca na MPčke. Mám low budget mikrofón, lebo nemám proste peniaze. Aktuálne sme úspešne dorazili z Trnavy do Trenčína. Vlastne v Trnave som nechal M5 na servis a tak ako som spomínal, sa ide robiť všetko okolo ojničných ložisk a týchto bežných vecí na M5. A ukážeme si asi, že čo všetko sa mení pri takomto bežnom zásahu, by som povedal. A ukážeme si, že koľko to stojí. A asi toľko. Doviezla nás táto pekelná sedma, môžeme si ukázať sedmu na video. 7 strach, mimochodom. Čekujú tie stylingy. Takže tak, mimo low budget mikrofónu mám aj low budget kameramana teraz. Mal by sa kameraman ukázať na video, nie? Nech to tam strihneme potom. No nič. No a uvidíme, čo bude ďalej. Hlavne kedy to bude, lebo toto video pravdepodobne už točím, myslím, že aj 2 mesiace už dokopy. Takže tak, je potrebné mať takýto pekný merch, ktorý mám zatiaľ len ja. Hej, čekuj ten merch proste, fajnotka. No a vidíme sa zase neviem kedy, zase sa ozvem niekedy. Tak zatím. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. M5 máme doma, zo servisu, prešla nejaká doba, odkedy som to točil, takže mám čo robiť, aby som to dohnal a dostrihal. A ideme auto natankovať, ideme ho umyť, spravíme si nejaké pekné zábery a povieme si, že koľko má stál teda tento servis a čo všetko sa vlastne robilo, takže poďme sa na to mrknúť. At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's
začnem takto. Auto máme umyté, zábery boli parádne. Ďakujem Paťovi, ty kokso, že mi to vyumýval takto. Teda každého zaujímajú oničné ložiská, čo to stojí a vlastne čo to obnáša, všetko takýto servis. Takže robil sa na tom servis nasledovný. Robili sa oničné ložiská, dávali sme ACL Racing, šrobionic sa museli meniť, menila sa vanostrubka s tesneniami, menili sa bloky motoru, kontrolovala sa kluka, kontrolovala sa vôľa medzi oničným a klukou vlastne, tie tolerancie, či to spĺňa, kontrolovali sa tlaky čerpadiel hlavného pomocných, menili sa tesnenia na čerpadlách, ľahčený jednohmotný zotrvačník, dávali sme Agency Power dlhé zvody, ktoré nemajú rovnakú dĺžku ako boli originál, takže to má trošku iný zvuk teraz. Kontrolovala sa veľa vecí, aj čo sa prevodovky týpka, aj sa tam pretesňovalo pár vecí. Menili sa tesnenia na zvodoch, to je bežná vec, že sa menili zvody, tak sa tesnenia robili a ostrky piestov, asi aj všetko si myslím. Takže robilo sa to celkom dosť, olej filtra, to je klasika, to ešte nemusím hádam spomínať. No a čo to stálo teda všetko? Povedal by som, že dosť záleží, že kde si to dáte urobiť, pretože každý servis bude ponúkať inú cenu za to, ale čo sa dielov týka, keď si to človek vie pozháňať aj sám, lebo väčšinu vecí asi všetko si dokáže človek objednať sám a väčšinou lacnejšie, ako keď to objednávajú v servise, tak mňa osobne táto robota z dielny overall sme na nejakých 3000 možno, 3200. Myslím, že by to mohlo byť asi tak. Si myslím, do 3500 sa vodíte, keď máte človeka, čo vám to vie spraviť za dobrú cenu. Inak akože BMW nám bolo povedané teda, že za takúto prácu, respektíve bez výmeny zotrvačníku a s vodou, čiže čisto len oničné ložiská a pár vecí okolo toho by stálo nejakých 6000 eur, čo je akože že insane cena, ale však dobre, však každý má inú sadzbu, aj hodinovú, aj všetko, ale takže mňa tento servis osobne stál nejakých 3200 eur dokopy všetko. Ešte vlastne, čo sa oničných týka, veľa ľudí bude zaujímať, že ako boli v stave, keďže toto auto malo 192 000 km, keď sa teraz robili a nemám o tom žiaden doklad predtým, že či boli spravené. Koza mi napísal, že on ich nerobil a že majiteľ pred ním asi tiež nie, lebo nemá k tomu žiaden doklad ani nič, takže je veľká šanca, že toto sú pôvodné ložiska, niektoré boli už trošku vybrúsené, ale akože nič, absolútne nič extra. Ja som tomu autu, dúfam, dával, čo všetko potrebovalo. Olej sa menil normálne pravidelne po 3000 km. Nechával som to vždy zohriať predtým, než som to vôbec trošku chcel vytáčať, takže myslím si, že auto bolo celkom dobre pečované, keďže tie oničné sú podľa mňa celkom fajn a pokiaľ naozaj majú tých 110 000 km, tak je to úplne niečo neskutočné. Veľa ľudí hovorí, že to nie je reálne, ale ja som sa stretol s veľmi veľa prípadmi, kedy to reálne bolo a veľmi veľa ľudí mi písalo, že majú 200 000 a menili ich prvýkrát a že vlastne tie oničné neboli až také zlé. Ale samozrejme aj veľa ľudí, čo písali, že majú nejakých 100 000 km a vedelo im to zadreť, lebo boli totálne vybrúsené, takže myslím si, že ide dosť hlavne o ten servis a o ten správny spôsob používania toho auta. A myslím si, že toto je dôkaz, že toto auto bolo dobre používané, by som povedal. A aj pokiaľ nemalo pôvodné oničné, že sa menili po 100 000, teraz by sa mali po 100 000 meniť znova, tak veľmi veľa ložisk po 100 000 vyzeralo miliónkrát horšie ako tieto. Čiže ja si myslím osobne, že to akože je dosť dobré. Samozrejme, šroby tu mám ešte k tomu staré, ale myslím si, že to auto bolo dobre starané doteraz a dúfam, že v mojom vlastníctve ešte aj veľmi dlho bude, lebo fakt sa snažím tomu autu dávať, čo to potrebuje a mením veľa vecí preventívne, jak napríklad tie ostrky piestov, aj tú vanostrubku veľa ľudí hovorili, že to nemenia, ale je podľa mňa dobre to vymeniť aj preventívne, keď už človek je na tom a vlastne zbaví sa tak ďalších problémov a ďalšieho rozoberania. Čiže není to ani nič extra drahé a na to, že to je 10 zálež by som povedal, ale však samozrejme záleží aj, že kto vám to bude robiť a všetko okolo toho. Čiže toto boli doteraz moje oničné ložiská. Sú uložené tak, ako by mali byť, lebo mám to v krabici pomixované, takže vlastne to som uložil len tak, aby sa nepovedalo. Neviem presne, ktorý válec bol kde, hej, ktoré oničné bolo z ktorého válca, ale hej, celkovo sú to z tohto auta, takže myslím si, že aj tak to dosť povie o tom. Toto je asi také najhoršie, že tu už trošku vidno ten bronz, ale nič, akože hrozné. Akože fakt sú na tom celkom fajn a určite by ešte nabehali pár kilometrov, ale chcel som to dať preventívne vymeniť skrz to, že vlastne som nevedel, kedy a či vôbec boli robené tie ložiská a teraz konečne môžem kľudne spávať, pretože oničné sú spravené, veľa vecí okolo toho je spravených aj preventívne, takže to bude asi všetko z tohto videa a určite daj like, napíš koment, či chceš, aby som natočil video, teda porovnávačku dvoch M5-iek, parádnych.
dvoch straight pipenutých MP by som povedal, lebo toto má komplet custom výfuk a kamarátová 39 na MP má tiež komplet custom výfuk na tom a myslím si, že by z toho bolo veľmi zaujímavé video, ktoré by sa mohlo ľúbiť ľuďom. Takže ak by si chcel takéto video vidieť, napíšte do komentáru a ja keď zabehnem auto, budem nad tým určite rozmýšľať. Takže lajkuj a pozeraj ďalej. A tím. Tomorrow never comes until it's too